Dobre, ale poďme k akcii, ktorú sme vám sľubovali v tom predchádzajúcom vstupe. Pôjdeme sa pozrieť na premiéru jedného krásneho, zamilovaného filmu, volá sa Valentín. A pozrieme sa na to, ako tam boli oblečení niektorí hostia. Toto bude dáma, Ľudská Havlovičová, asi? Musíme si povedať, že... Nie, pardon. Barbara Haščáková, tak? To som počula, že Barbare vytkli, že mala dva šály, ale to je také trendové. Práve to tak nejak diktovali nejakí módni návrhári. Aj minule som stretla Borisa Hanečku a ten tiež omotaný dvomi šálmi. Prečo nie? A ona je umelkyňa, takže to dievča si môže dať, čo chce na seba. V podstate v svojom, by som povedala, v takom, čo nemôžem povedať celkom, čo chce na seba, ale určite ako známa osoba, tak viac si môže dovoliť ako ten bežný človek. Tak keď spomínate tie šály. Áno, a dnes ste mali nejaký poľaček. Prepáčte. Ďakujem. Máme takú elegantnú štolu. Nechcete dva? Nie, ďakujem, je to milé. Nech sa cítim chvíľu a ja sa vám... Len pozor na mikrofón. Áno, nezakrieme ho. Výborne. Áno, modná